Hertník sa nachádza na severovýchode Slovenska na úpetí Čergova v západnej časti Bartošovskej kotliny. Od okresného mesta Bardejov je vzdialený 12 kilometrov. Najstaršia písomná zmienka o Hertníku sa nachádza v listine z roku 1351 pod názvom Herkenecht, čo v preklade znamená pán sluha. Pod týmto nemeckým názvom sa vyskytuje aj v písomnostiach z 15. a 16. storočia. Názov vznikol pravdepodobne prevzatím prezývky muža, ktorý mohol byť prvým miestnym šoltísom. Erb predstavuje jeden zo základných reprezentatívnych symbolov obce. Motívom erbu sa stal odtlačok pečatidla z roku 1787, na ktorom je vyobrazený v červenom štíte na zelenej pažiti strieborný kaštiel so zlatými oknami a zlatou strechou. V intraviláne sa dodnes zachovalo niekoľko domov s prvkami ľudovej architektúry. Hertník je bohatý na historické pamiatky, o ktoré sa zaslúžil najmä rod Forgáčovcov. Sakrálnou dominantou obce je rímskokatolícky kostol svätej Kataríny Alexandrijskej. Pochádza zo začiatku 17. storočia. V rokoch 1620 až 1635 boli v krypte kostola uložené pozostatky troch svätých košických mučeníkov. V parku, ktorý susedí s kaštieľom i kostolom, sa nachádza socha svätého Antona Paduánskeho. Ide o rokokové dielo z pieskovca, vytvorené v druhej polovici 18. storočia. V roku 1934 sochu renovovali a v roku 1993 bol jej originál nahradený rekonštrukčnou kópiou. Dôstojnej rozlúčke so zosnulými slúži dom smútku, nachádzajúci sa v blízkosti cintorína. Na cintoríne sa nachádza kaplnka svätého Kríža z konca 18. storočia. V blízkosti kostola sa nachádza Hertnícky kaštieľ. Stojí na mieste niekdajšieho hradu, ktorý dal údajne vybudovať Ján Jiskra z Brandýsa v polovici 15. storočia. Jeho majiteľmi po 2 storočia boli Forgáčovci. V súčasnosti slúži ako integračné zariadenie pre ľudí s mentálnym a kombinovaným postihnutím. K zariadeniu patrí aj prevádzka keramickej dielne. Ďalšou stavbou s osobitým využitím je domov dôchodcov. Administratívne je obec začlenená do Bardejovského okresu. V súčasnosti má Hertník 1020 obyvateľov, ktorým poskytuje kompletnú infraštruktúru. Obec je plynofikovaná a elektrofikovaná. Starostlivosti o verejné plochy je zo strany vedenia obce venovaná maximálna pozornosť. Upravené sú cesty, chodníky v centre obce, ale aj autobusové zastávky.
Infraštruktúru obce doplňa pošta, predajňa potravín, ale aj miestni podnikatelia poskytujúci viaceré služby. Administratívnym centrom obce je budova obecného úradu. V jej blízkosti sa nachádza aj sála kultúrneho domu, v ktorej sú organizované viaceré kultúrno-spoločenské podujatia, akými sú fašiangový ples, oslavy Dňa Matiek, posedenie s dôchodcami či oslavy Mikuláša. Počas celého roka sa v obci organizujú mnohé kultúrne, ale aj športové podujatia, akými sú výstup na žobrák, štafetový beh, čergovský pohár či Anna bál. Kultúrny život v Hertníku sa oddávna spája s prezentáciou miestneho folklóru. Na túto tradíciu nadviazala činnosť ženskej speváckej skupiny, ktorá aktívne pôsobí od roku 1993. Postupne sa k ženám pridali aj muži. Od roku 1977 v obci pôsobí aj klub slovenských turistov. Medzi jeho pravidelné podujatia patrí výstup na Čergov, ale aj letné a zimné prechody Čergovským pohorím. Na športové aktivity v obci slúži futbalové ihrisko, ktoré je zároveň domácim stánkom futbalového klubu. Prevažne mladým obyvateľom obce je k dispozícii posilňovňa, ale aj multifunkčné ihrisko. Školstvo je v obci zastúpené základnou a materskou školou. Okrem vyučovacieho procesu obe školské zariadenia pripravujú pre svojich žiakov rôzne kultúrne, ale aj športové podujatia. Od roku 1884 v obci pôsobí dobrovoľný hasičský zbor. Členovia sa pravidelne zúčastňujú obvodných a okresných súťaží, na ktorých svoju obec úspešne reprezentujú. Prekrásne prírodné scenérie v okolí dediny ju predurčujú na turistické využitie. V Chotári nájdeme rekreačnú oblasť a rybník. Návštevníkom slúži turistická ubytovňa. Počas letných mesiacov sa v tejto chatovej oblasti organizuje kultúrne leto.
Pre návštevníkov je pripravená živá hudba, občerstvenie, ale aj detské atrakcie. Tam dole to a jíme návratí, nic se mi náradí, je to můj tým, slibovný hlas a srdce zoslata a sladké obětia za milion. Je to na vlas, to čo má rozžiarí a to má rozmery, tam dole to na návrší taký dom má iba rozmery. Červený komíno je mojej rozmerí. Okolie Hertníka ponúka množstvo prírodných zákutí, v ktorých panenská príroda dotvára čaro tohto kraja starých tradícií. Krásne lesy a turistické trasy sú ideálne pre návštevu v každom ročnom období. Svojou polohou a dobrou občianskou vybavenosťou je obec dobrým miestom pre pokojné bývanie či trávenie voľného času v okolitej prírode. Každý, komu sa Hertník spája s ideálnymi predstavami o živote a bývaní, je v obci srdečne vítaný.